Zdravím všetkých u nového videa. V dnešnom videu ideme znova hrať Mini-Cities s mojím LOL City a s Fruitym Švošou. Áno, je to tak. Na dneska máme veľké plány preniesť všetky tieto faktorky, čo sú tu, alebo lepšie povedané hlavne, že drevo, kamene, briky a plenky. Všetko toto chcem preniesť pod zem. Čo chceš robiť ty, Fruity? Ja tam mám ešte rozrobené nejaké bytovky a také veci. OK. Dobre, tak môžeme začať, more. Dobre, ideme rovno pod zem. Ideme stavať. No, natáčali sme jedno video a to absolútne nepáčilo, tak to robíme znova. Takže máme tam celkom malo. Veľa vecí plusových, ale v pohode. No, a ešte si od minula furt nekúpil ten bás. No. Na ten sa ešte chvíľku počká. Nemám tých... Nemám development vozy. Ani na ten? Musím sa tam pozrieť. Môžeme. Jaj, mi sa to trošku laguje. Inak, na tom som nahrabal development vozy. A už odkedy máš toto? No, mám to už, mám aj tie Azianty, ktorých je 160. Kokos. Dobre, ja idem domkov. To je prvá vec, na ktorú som sa ťahal. Inak nepýtajte sa, kedy toto točíme, lebo je tma vonka, tma. Veľká tma. Točíme to v najlepší čas, aké môžeme. Koľko je hodín? Prosím teba je 21:51. Skoro 10 hodín. Môžeme spočúvať ďalších 50 rokov. More, teraz mi ušiel tento stav. Ja som vyplnil úplne totálne malý priestor. Poď sa pozrieť. Jo. Dang. To je čo má 5 púdu a býva v ňom 5 ľudí. Jeden bude rovná sa jeden človek. No presne. Tak minule som tu začal robiť takú ešte stenu medzi fabrikami a barákmi. Zmenil som si nickname späť k môjmu normálnemu. Konečne. Zapne sa. Učíme. Áno. Chce robiť s fiskami. Učíme. To občas odhodím sa zapnú. Ja, toto bude trvať nejakú chvíľku. Idem po glas. Mi sa páči, ak jazdia tie dodávočky proste. Hej, no úplne neskoro. Mi to aj postavia, dokým tam tu dojdeš. Hej. Kde je to vozítko? Počkaj, ale nesieš veci. Ono ide hore. A to nemôže byť. A odkiaľ vyšlo? Oddiaľ to takto. Možno... Ja neviem, možno ide niekým. Ja tam možno to deliverka... Čo nejak hore do nejakých obchodov. Máš tam akože jednu fabriku. 22 sekúnd. Predbehol som ťa. Lebo presne mám 3387. Iba pár ľudí. Týpek má 112k. Tak sa mu dostane. A teraz sa... On ich má 100% šťastných. Tým pádom on má ten achievement. To čo je? Jak spravil demku. Jak spravil toto všetko? Tyhle čističky. Tu má. Ja som sa tu tešil, ty kokos, že som nájdu v mojom mestečku vymedoval vysielač. To bol môj akože... A týpek tu má toto. Vynieš si diaľnicou tu na hore. Šťadný tak som... A vidíš, tam toto má. To som prevedel. Hej, kámo. Koľko v tom býva ľudí? 10. No to je toto. Kamo, loď, počkaj, lode, tu je loď, veľká. Pokiaľ sa... To... Wow. To work on that with a lot. Počkaj, tu na čo používa? Tu na čo používa tie vlaky? Sleduj ten vlak. Nákladný. Prenáša sa. Chcem vidieť. To je vlak. Ako som myslí. Trubky tam má nejaké vymodelované. Chod na tu k tej vode.
na druhou nie tam. A videl si ty rohy, jak má zahnuté. Čiže, Tu, aha. ja viem, tu tak to A chod sa ešte pozrieť tam a on tam má úplne loď vymedlovanú. Nie tam, tam. Kámo. To neviem, jak sa mu to podarilo, ale vyzerá to extrémne cool. One tam sú kontajnery. Kámo, to vyzerá tak dobre. Ale vidno, že Durak sa už nechcel štvať za tým, čo tam spravil. Ale tu aj po tej Janci deže, neveľa. Kámo, to nebude vlastne vodopád, kámo. A po tej Janci deže, neveľa aut. Hej, nie ako po našich, Šimon. No po mojej sa aspoň trošku jazdí. Aj po mojej, lebo som tam katal to len tu. A o chvíľku máš 1 000 000, to je vie. To bude životný prevrat. Ja som postavil školu a absolútne mi zvýšilo radosť, pretože je 1200 nezamestnaných. Už máš bas konečne. 2. A pozri, koľko už ti zarába. Hneď pozri sa. To by si tam hneď mali nabehnúť peniaze. Už si zarobil $720. 720 already? Počkej, to je nejaké lacné. Viem, prečo chceš plastik. Tam všetko je dobré. V plastiku. Vážne musím kupovať oil tanku. Hej, kamo, aj má ten istý problém. Plastic Factory je taká drahá. Ja viem. Počkaj, schválne koľko ja mám v busoch už peňazí. Keď sa na nich kúkam, tak idú non-stop, ale keď sa na nich nekúkam, tak nerobia. Minule ti to nefungovalo. Čo je max? Toto. 5. Uvidíme. Čo sa tam pribudlo? Už musíš za ten 1 000 001. Pokúsim sa. Koľko máš vlastne ešte voľných ľudí? Vidím tú percentuálnu, ale akože jak šťastný, tak nemám. Aha, už viem, prečo taký nesmutný. Ja mám pokrytie všetkého 100% až na obchody. Či employment. 1000 nezamestnaných. Ale tá hra vôbec nezačítava. Deti nepracujú, dôchodcov, že nepracujú. A proste... Možno začítava? No hej, prečo musia všetci pracovať? Preto už máme No, nejaké ja. drevičko. A ja akože mám dneska... Máš 1 000 000, to kedy si stihol? Jo, konečne. To v kameru. Asi práve Ja. v minuse. Prečo tak málo zarváš? Počkaj chvíľku, počkaj jeden tyk. Už zase nemáš 1 000 000. Až máš 1 000 000. Kam to čo bolo? Nejaké obchody boli prázdne. No potom Concrete Brickstone. Už viac zarábaš z barákov než z obchodov. A zase nemáš 1 000 000. Zase si to roztrieskal. Zase si v mínuse. Koľko zarábaš z barákov? 900 kámo. To sú obchody. Nej. 2000 rezidenčné. Tak im sa doskladnia tie obchody u teba. Koď postaviť tie veľké. Čo to je Ameriky? Mhm. Počkaj, najprv brikárnu tu nejak musím postaviť. Ježiš, sa A drevičko. Napíšte do komentárov, aké meno by si mal dať tomuto svetu. Nie, ja si nechám šošo. Aké meno dať mojemu. Bo ja furt neviem. Nejak by bolo nejaké že super meno, ktoré by ma zajímalo, tak si to zmením. Ináč guys, teraz robíme tu na briky, lebo ty kokos už mi tu chádzajú napady, čo robiť. Nesprav uprostred outra. To bude asi koniec tohto bláznivého videa. Vidíme sa teda asi v budúcom videu, tak kokos mi príde, že my sme si dali asi neviem, jedného panáka alebo niečo. Kúpili sme si konzoly 2. Máme To tu bude mať popíjali, asi- tak už sa zverejnili. To bude niečo v sebe asi mať. Dobre, takže teda vidíme sa asi v budúcom videu a čau.